Počúvate program kresťanskej rozhlasovej služby Kompas. Ako jeleň dychtí po vodných bystrinách, tak dychtí moja duša po tebe, ó Bože. Počúvate reláciu Živé vody. Charakteristickým znakom súčasného pretechnizovaného sveta je racionalizmus a včerajšok bol zas emocionálne bohatý a romantický. Je to skutočne tak? Určite bol racionalizmus aj včera. Ale racionalizmus dneška je rýchlosť, zhon a neustále zdokonaľovanie metód na získavanie času. A predsa nenachádzame čas na to dôležitejšie, či na to najdôležitejšie. Zo života sa vytráca romantika a trochu snívania. Nemáme čas pre druhého a neovládame umenie trochu si podržať krásu okamžiku. Telefóny zvonia, deti, dospelí a často aj tí skôr narodení chodia po ulici či sedia v električke s mobilom na uchu a rozprávajú a rozprávajú a zrazu sa im stratí okolitý svet. Potom otvoria dvere svojich bytov, zapnú televízor, zapnú počítač, zapnú odkazovač, zapnú mikrovlnný ohrievač, zapnú CD prehrávač. Uprostred tejto pozapínanej mašinérie opäť zazvoní mobil a pokračuje nedokončený rozhovor s priateľom. Len sa nezastaviť, lebo zastavenie je ticho, nuda a prázdnota. Vo Švajčiarsku pomerne často vidieť nálepku na autách s textom Fahre nur so schnell wie dein Engel fliegen kann. V preklade jazdi len tak rýchlo, ako rýchlo dokáže lietať tvoj strážny anjel. Aj my by sme mali preniesť túto zásadu do každodenného života. Predvianočnú atmosféru vo mne vždy najviac vyvolávajú slová anjela, ktorý takto zvestoval narodenie Ježiša. Nebojte sa, veď vám zvestujem veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Prosím, skúste sa zastaviť v čase radostného vianočného očakávania, doprajte si aspoň chvíľu času a zamyslite sa, čo urobíte s tou dobrou a radostnou správou. Skúste trochu pospomínať a tešiť sa z krásy a pohody. V myšlienkach sa nechajme uniesť z tohto času a priestoru. A ja budem trochu spomínať, zamýšľať sa a aj sa tešiť z krásy a pohody včerajška. Martin môjho detstva. To je tá naša ulica a kamaráti, s ktorými sme sa každý deň spolu hrali, naháňali, často aj cez ploty škrabali. Rýchlo prišiel čas, keď sme sa rozleteli každý do inej školy, do iného mesta a potom ďalej
aj do rôznych krajín sveta. Podľa profesií sme vytvorili dosť široké spektrum. Jeden sa stal právnikom, iný hercom. Jeden z nás je lekár, ďalší režisér, politik, generál. Jeden z kamarátov zahynul už ako 14-ročný v koncentračnom tábore, lebo bol Žid. A ďalší po povstaní bol členom trestného komanda Hlinkovej gardy, žije niekde ďaleko. Chlapci z jednej ulice. Často si veľmi živo spomínam na atmosféru našej ulice. Domy s predzáhradkami, ujazdená prašná cesta, chodníky s betonovými kvádrami na okraji, okolo nich vyrastala burina, hlavne čakanka v bohatých trsoch. Bol to môj milovaný domov, kam som sa rád vracal, kde žil môj otec, mama, priatelia. Od jary do neskorej jesene tam vládol čulý ruch. Novembrové počasie vyprázdnilo mesto. Ulicou len kde tu niekto prešiel. Aj po daždi zostali oblaky ťažké a tmavé. Na okrajoch kaluží sa už tvorila úzka škrupina ľadu. Tiché radosné očakávanie na prvý sneh prevyšovala mocná atmosféra dobrej a radosnej vianočnej zvesti. 2 roky ma učil na gymnáziu kreslenie pán profesor Vodrážka, maliar, ilustrátor a spisovateľ detských fantastických kníh. Nakreslil nám tvár starého človeka a potom hneď začal rozprávať vybájené zážitky, príhody a životné osudy toho neskutočného, vymysleného muža. Pán profesor vymyslel životný príbeh a zážitok pre každú vrásku v tvári človeka. Pre jeho oči, ktoré sa medzi vráskami radosne usmievali, rozprával krásny vianočný príbeh o dobrej radosnej správe. Potom sa musel pán profesor Vodrážka odsťahovať. Nemohol nás ďalej učiť, lebo bol Čech. Veľmi radi sme stretávali starého pána doktora Škultétyho, hlavne pre patriarchálne, archaické formy pozdravov, ktoré používal pri stretnutí. Samozrejme, radi sme mu to opetovali. Ulicou Martina znielo: poklona, úctivý služobník. Hlboko sa vám klaniam. Veľmi srdečne vás pozdravujem. Úctivá poklona. A pred Vianocami ešte prídavok: prajem vám šťastia, zdravia a Božie požehnanie. Priznám sa, pre nás gymnazistov to bolo trochu žartovné, ale vôbec nie zlomyselné. Bola to malá forma divadla, ktorá starého pána tešila a je možné, že sa trocha aj on bavil na nás. Na gymnáziu bolo tak dobre. Šport, študentské lásky a kamaráti, rodičia, istota a útočisko domova. Prišiel však čas, keď som sa musel rozhodnúť, čo ďalej študovať. Pár úspešných kresbičiek ma lákalo na maliarstvo, grafiku, no nebolo to až také vážne. Mám dojem, že som bol sebakritický, nemyslel som si, že mám talent. Písanie ma však bavilo. Preto sa raz stalo, že som zašiel za šéf-redaktorom jedného denníka, že chcem byť žurnalistom. Slovo žurnalista mi akosi dobre znelo. Pán šéf-redaktor mi povedal, aby som teda niečo napísal a doniesol. Napísal som spomienku a rozlúčku s mojím priateľom Jankom Novákom, mladým maliarom a grafikom, ktorý zahynul v povstaní. Toto moje rozlúčkové spomínanie som zaniesol do redakcie. Pán šéf-redaktor tam nebol, nechal som to u neho na stole. O 2 dní moju spomienku uverejnili. Bol som veľmi prekvapený a tešil som sa. Ale
To som sa už zapísal na medicínu a za pánom šéf-redaktorom som už viacej nešiel. Neviem jednoznačne povedať, čo ma tiahlo k medicíne. Určite to boli romantické predstavy o veľkých heroických operáciách a veľkých objavoch. Túžba po dňoch a nociach strávených v laboratóriu. Objavy skryté pod šošovkami mikroskopov ma úplne zmagnetizovali. Ale svoju úlohu zohral aj eliminačný faktor, priznávam. Na techniku som si netrúfal pre veľkú slabosť v matematike a fyzike a právo či filozofia ma nelákali. Spomínam, že hlavne študenti z techniky chodievali s dešpektom, že kto sa na nič iné nehodí, ide študovať medicínu. Aj o medikoch starej generácie sa hovorilo: Wer inskribiert und nicht krepiert, der promoviert. V preklade: Kto sa zapíše a neskape, ten spromuje. Isté, že je ťažké hľadať a charakterizovať nejaké úplné, špecifické predpoklady pre štúdium medicíny alebo predpoklady, ktoré by neboli všeobecné pre každé vysokoškolské štúdium. Niekedy sme však svedkami chýbajúcich ľudských, morálnych a dosť často psychologických kvalít u mnohých lekárov. Po rokoch strávených v nemocničnej službe a vo výskume musím bez nadnesenosti vyznať, že byť lekárom nie je len zamestnanie. Malo by to byť životné povolanie a poslanie, ale potom sa stáva aj to, že takmer celkom strávi človeka. No verte mi, stojí to za to. Oddeľme si trochu času pre bilančné zamýšľanie. Najjužnejší cíp západného pobrežia Anglicka sa menuje Land's End, koniec zeme. Každoročne sa 10 000 turistov fotografujú na tomto cípe. Túžia po dosiahnutí vrcholov, krajinných hraníc a chcú mať o tom aj dokument. Ten útes sa ničím nelíši od desiatky tisícov iných pobrežných útesov. Preto musia na fotografiu napísať: Je to Land's End, koniec zeme. Tam sa tiež naplní akási povedomá túžba po dosiahnutí určitej méty. Každý človek vo svojom živote má túžbu po méte, po vrchole. Je to cieľ, ktorý vzpruží človeka a dáva silu snažiť sa. Po dosiahnutí niektorých mét zase ideme hľadať ďalšiu. Dnes sa méty často premieňajú na finančnú hodnotu, na viditeľné a počítateľné. Žiaľ, mnohé sa utopia a rozplynú v prázdnote života. Pri Engelbergu, známom lyžiarskom stredisku vo Švajčiarsku, je krásne údolie, ktoré končí kotlinou, obkolesenou úžasne vysokými skalnými stenami. Ďalej nevedie už žiadna cesta. Asi pred 300 rokmi tam postavili malú kaplnku, neskôr aj hotel, ktorý sa volá Ende der Welt, koniec sveta. Nič dramatické tam nie je, okrem toho, že tam končia všetky cesty. Koniec ciest. Krásne miesto na zastavenie aj zamyslenie. Existuje aj koniec času. Jeden môj dobrý priateľ z Anglicka mi poslal k novému roku krásne, starosvetské prianie. Nech Pán Boh požehná tvoj nový rok. Tvoje prichádzanie aj odchádzanie. Tvoje cesty, dni drsné aj hladké, jasné aj zamračené. Nech Pán požehná tvoj celý rok. Nevieme, čo nás očakáva v budúcnosti, ale vieme, kto budúcnosť drží vo svojich rukách.
Žalmista v 31. žalme zapísal: V tvojej ruke sú moje časy. Koniec času a oslovenie apoštola Pavla Vykupujte čas, to sú aj nové ciele, aj prehodnotenie všetkých ciest. Vedieť sa zastaviť, dívať sa okolo, chcieť vidieť malé príležitosti pre rozdávanie. Myslím, že to je veľké špecifikum nielen lekárskeho povolania. Sú to dni aj noci, plač a bolesť, aj utrpenie, ale aj možnosť rozdávať pomoc, radosť a úsmev. Je krásne vidieť ľudí, ako sa usmievajú.